V 28. stretnutí sezóny podľahli naši futbalisti na domácom trávniku Domaniži 1-2. Zápas síce začali aktívne, no po nepremenenej šanci Kyselicu po individuálnej akcii prestali ofenzívne hrať. Výnimkou bol len Zajacov pokus spoza 16-ky, ktorý prišiel po polhodine hry. Hostia sa do vedenia dostali v 37. minúte, keď po Kvašovej strele sa k dorážke dostal Čelko, otvárajúci skóre stretnutia. Domaniža nás napriek 11 zápasovej šnúre bez výhry neľutovala. Našťastie jej gól z offsajdu nemohol platiť a pri zakončení Ledeckého sa triasla len horná konštrukcia bránky. Po zmene strán sme chceli dramatizovať zápas, no po vlastnom gole Gálisa sa sklamanie v našich radoch dalo krájať. Dvojgólovú stratu sa tréner Halás rozhodol zmazať tromi útočníkmi a tí priniesli Spartakovcom prevahu. Kyselicová strela v 80. minúte zníženie ešte neznamenala, ale jeho premenený pokutový kop po predchádzajúcej ruke hostujúceho krčmárika už áno. Z bieleho bodu sme v 89. minúte dokázali znížiť na 1-2, no na vyrovnanie nám už nezostal čas. Naši futbalisti čakajú na výhru od 19. februára, aj preto nie je divu, že po zápase sa nikomu nechcelo ísť pred mikrofón. Vyžrebovanie 4. ligy Severozápad nás najbližšie posiela do trenčianskych Stankoviec. Doma sa zverenci trénera Halása opäť predstavia 28. mája proti jaslovským Bohuniciam.